Tak, bol som dnes štvrtý deň vo Viedni, spravil som chybu, za ktorú som bol odmenený, ale v zlom samozrejme. Dostal som ťažký seating, ťažký stôl, ale na to sa vyhovárať nemôžem, lebo keď chceš vyhrať turnaj, tak musíš hrať s každým hráčom, alebo vedieť hrať s každými hráčmi. 7 kapitánov z stola bolo. A ja som chcel byť tým prvým, ale niekedy sa to nedá, niekedy treba počkať a ja som to nevydržal stal sa mi skrat, ktorý v takom turnaji, za ktorý sa píka, rakúsky regulár otvára z UTG, Jedlička, ktorý vyhral Sunday Million a raz splitoval, tuším. Ja ho 3-betujem, on ma 4-betne a ja mu posielam asi 25 blindov z K8, Jedlička má kingy a ja končím. A kým si to stačím všetko uvedomiť, tak už je neskoro. Takže asi tak, to bola tá posledná ruka moja. Jedlička bol aktívny od začiatku, otváral dosť často. Tak som ho 3-betol a jak ma 4-betol, myslel som si, že asi ma skúša, ale aj tak ten all-in nikdy nebude správny, alebo nebol správny, hlavne z rukou ako je K8, kde si väčšinou trojauter, alebo ešte niečo horšie, jak sa stalo mne. Mal som to zahádzovať, mal som to možno už aj preflop zahádzovať a počkať si na úplne iný spot, na úplne inú situáciu, lebo ten stôl bol ťažký a ja som sa nemal púšťať do tých dobrých hráčov a nemal som silou mocou určovať dynamiku toho stola, lebo sa to nevypláca a toto bol presne ten môj príklad. Ja som vypadal asi hodinu pred týmto rozhovorom, pred chvíľou som si písal s Adamom Bažíkom a písal mi, že Marek má stack cez milión, tak dúfam a pevne verím, že jemu sa to podarí, lebo určite na to má a minulý rok tiež bol dobre na tom, skončil 12. tuším a urobil tiež asi chybu, ktorá ho mrzela tiež dlho a asi sa z nej tiež ponaučila a ja ale dúfam, že to zvládne a skončí lepšie ako minulý rok. Ten druhý chalaň, myslím, že shortoval, keď som odchádzal, mal asi 10 blindov, takže neviem. Ja už som doma v Bratislave a zapnem telku a pôjdem spať, pôjdem pod perinu a zajtra začína nový deň a možno nový turnaj. No, nebude to Concord Million, ale niečo si zahrám asi. Naše videá môžete nájsť na našom Facebooku a YouTubeovom kanáli Spade Poker TV. Kliknutím potvrď odber a staň sa odberateľom nášho kanálu a sleduj videá zo sveta pokru.